Budú mať ministri teda nejaký etický kodex? Myslím, že to bude vzťahovať sa všeobecne na politikov. Je to rokovací poriadok. Poďme o tom debatovať, parlamentu. aby sme nepoužívali takéto slova. No ale či budú aj nejaké tresty? Nemali byť teda rovnakým metrom meraní aj členovia vlády? Je to určite dobrý nápad. Je vlastne tá hranica slobody slova aj pri poslancoch. Ja som dlhodobým prívržencom slobody slova, to neznamená, že proste musím použiť hrubý slovy nenaučený za každým, aby som nejakú vec ako vykreslil. A je pravda, že keď nemáte dostatok dobrých argumentov, tak hrubé slovo vám je na porúdzi, ktoré naša opozícia veľmi intenzívne používa. A to už je v tej časti, kde vlastne tá sloboda končí pri tých právach tých druhých a predovšetkým, keď už je to nejaká výzva na násilie alebo keď je to hrubo uražajúce. To myslím, že môžete tú hranicu hľadať predovšetkým v rozhodnutiach Európskeho súdu pre ľudské práva. Ten ju definuje správne. A tam práve v tomto prípade, pozrite sa, ako veľmi konala spolitizovaná časť polície počas roku 2023 v prípade Daniela Bombica, na ktorého tak radi útočíte a radi ho označujete za fašistu, tak to je tiež v zásade v rámci slobody slova to môžete robiť, ale nepatrí to medzi tie najslušnejšie výrazy, ale vidíte, že súd zamietol žalobu na Daniela Bombica v súvislosti s jeho výrokmi na adresu pani novinárky. Je to tak? A povedal, že to nie je trestný čin. Čiže tie súdy to proste riešia.